kabel, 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 hey, kabel, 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 hey, kabel, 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 hey, kabel, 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 hey. Počúvajte dobre, tu kabel, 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 hej, kabel, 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 hej, kabel, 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 hej, kabel, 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 hej. A čo spravu s peniežami? Za chvíľu pôjdeš do seba, ty pôjdeš do Problémy s elektrinou v osade už riešia polícia. Policajná hliadka dnes prišla do Ľudňanskej osady už druhýkrát. Počúvajte dobre. Písmeno, písmeno, čo? Písmeno. Čo? No a on to s pravým peniežami. On to s pravým peniežami. Tu kabel, tu kabel, tu kabel. Počúvajte dobre. Za pripojenie si dali 100 eur, potom platia ešte mesačný paušál. Tu kabel, Paušál. tu kabel, Mesačný tu kabel, paušál. a čo spravu s peniežami? Tu kabel, tu kabel, Keď bolo treba vypovedať svedkov, zrazu nebolo. tu kabel, a čo spravu s peniežami? To je naša elektrina, spoločná elektrina. No a on to Z Ľudňan Matúš Gavlák, televízia Joj. a čo spravu s peniežami? Či ten také slovo povedal, tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 počúvajte dobre, tu kabel, hej, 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 tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, a on pred všetkýma sviedkami, hej, vypovedal, a on to o penieži užíval na automatu, hej, a čo spravu s peniežami, keď ľudia platili každý deň, kabel, teľo a teľo a teľo, čítem, a tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, hej, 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 vypovedal, tu kabel, hej, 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 tu kabel, a on také slovo povedal, a on potreboval tie penieži, a on žádal deti nepridám, keď jak on vypovedal, potreboval tie penieži, a žádal deti nepridám, keď potreboval tie penieži, a on nemá žádný kabel, a jak on vypovedal, a on tu kabel, tu kabel, tu kabel, vypovedal, tu kabel, on toto nech vypovedal, nie teda jak má sám elektrinu a išlo na automatu hrať a nemáme živého otca a živého kráľa, že čiste svedomie povie pravdu. Dobre, hej, čítam, ďakujem za to všetko, za spoločnosť. Čítam,
Počúvajte dobre. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel. Hej. Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel, tu kabel, tu kabel, tu kabel. Hej. Tu kabel.